väčšina všetkých poslancov. Po vyše dvojhodinovej diskusii na mimoriadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva poslanci schválili zmeny vo všeobecno záväznom nariadení o platenom parkovaní. Vyriešili sa tak viaceré nedostatky a upravili a zjednodušili sa pravidlá parkovania. Mesto Košice i naďalej je prevádzkovateľom systému v meste Košice, parkovacieho systému v Košiciach. Platby, ktoré prichádzajú cez SMS parkovanie, idú jednoznačne mestu Košice. Všetky ostatné platby, napríklad cez parkovacie automaty, sú súčasťou rokovania medzi mestom a EEI, pretože v tejto chvíli prevádzkovateľom parkovacích automatov je spoločnosť EEI. Jednou z najdôležitejších zmien je, že parkovacie karty vydané spoločnosťou EEI do 31. januára 2019 sú platné pod podmienkou, že sa nimi budú vedieť motoristi riadne preukázať. Ďalšou významnou zmenou je zrušenie 20-percentnej prirážky za parkovné prostredníctvom SMS. Skráti sa aj čas základnej úhrady parkovného z hodiny na 30 minút. V rezidentských lokalitách a na vybraných parkoviskách bude počas sobôt parkovanie bezplatné. Pracujeme na tom, že mesto rozbehne informačnú kampaň, aby v priebehu tých 15 dní naozaj už každý jeden Košičan vedel, že je tu zmena VZN, že samozrejme mesto prebralo parkovanie, že spravuje parkovanie a hlavne potrebuje sa oboznámiť so zmenami, ktoré vyplývajú z dnešného zmeny VZN. Poslanci sa zaoberali aj doterajším priebehom preberania plateného parkovania od spoločnosti EEI pod správu mesta. Mesto Košice rokuje, ja sa teším, že dokážeme sedieť za rokovacím stolom, dokážeme sa počúvať, to je asi podstatné. Všetci vieme a viem, že aj Košičania, že vedia, že toto rokovanie nie je jednoduché, je náročné, ale dôležité je, že ide a beží. Sa nám podarilo dohodnúť na predchádzajúcich rokovaniach s firmou EI na tom, že sa ten celý problém, ktorý s firmou EI je vlastne rozdelí na dve časti. Jedna je to už spomínané technické odovzdanie systému, respektíve tých technických záležitostí, a druhá vec sú potom naozaj veľmi komplikované právne otázky, ktoré a nároky jednak firmy EI a jednak samozrejme mesta Košice. Okrem iného sa zaujímali aj o exekúciu na mesto Košice, na ktorú návrh podala EEI kvôli tomu, že mesto odmieta vrátiť parkovací systém pod správu súkromnej spoločnosti. V prvom rade sú tu opatrenia, ktoré môže mesto prijať, a to znamená, že v lehotách, ktoré nám zákon ukladá, sa odvolávame a budeme postupovať tak, ako právny poriadok hovorí. To znamená, rozhodnutie exekúcie je v tejto chvíli má odkladný účinok, ak podáme odvolanie v termínoch, ktorých máme. Novelizované všeobecno záväzné nariadenie číslo 157 o platenom parkovaní nadobudne účinnosť 16. februára. Pre Telke Ondrej Behún.